Ukáž, jak ti to ide. Poď tam, tam smerom. Trošku sa predkloníme. Nožičky musíš mať tak. Pomalšie. Ale už sa naučil povedať, vieš, to je dobré. Áno, a to je najlepšie. Najdôležitejšie je naučiť sa padať. Padnúť už vieme. Už aj postaviť sa. Á, výborne. Už aj postaviť sa vieme. To sú pokroky. Peťko, ale už ťa asi aj nožičky bolia, nie? No dohodnuté.